Dnes by som vám chcela ukázať recept na môj najhorší hodnotený, ale zároveň najobľúbenejší koláč. Koláčik je vláčny, voňavý vďaka pomaranču a nenájdete v ňom žiadne maslo ani olej. V miske vyšľaháme 4 bielky so štipkou soli na tuhý sneh. Do snehu zašľaháme 2 polievkové lyžice cukru. V druhej miske vyšľaháme 4 žltky a cukor na svetlú penu. Pridáme škoricu a šťavu z pomaranča a jemne zašľaháme. Ak použijete biopomaranč, tak okrem pomarančovej šťavy môžete do cesta pridať aj nastruhanú kôru. Do cesta pridáme nastruhanú mrkvu a 1/3 snehu s bielkou. Jemne premiešame. Pridáme mandľovú múku. Ja som použila zmes mandľovej múky a mletých lieskových orechov, ale môžete použiť len čistú mandľovú múku alebo iné mleté oriešky a pšeničnú múku zmiešanú s kypriacím práškom do pečiva. Premiešame a postupne zapracujeme zvyšný sneh s bielkou. Tak cesto máme hotové a ja by som vám chcela ukázať, akú by malo mať konzistenciu. Ako vidíte, tak cesto je pekne tekuté, v žiadnom prípade by nemalo byť tuhé, ale takéto krásne a veľmi pekne vám pôjde aj do formy. Ak by ste chceli váš mrkový koláč ešte niečím vylepšiť, tak napríklad ja pridávam na sucho opečené vlašské orechy a hrozienka s kandizovanou pomarančovou kôrou, ktoré som namočila do pomarančového likéru. Cesto premiešame. Pripravené cesto vylieme do tortovej formy, ktorú sme si vyslali papierom na pečenie a boky jemne vymastili maslom. Formu s cestom vložíme do rúry vyhriatej na 160 stupňov Celzia a pečieme približne 45 minút na horný a dolný ohrev. Inak tento recept na famózny mrkový koláčik nájdete v mojej prvej kuchárskej knihe, ktorá je ideálna aj pre začiatočníkov v kuchyni. Tak koláčik máme hotový, necháme ho vychladnúť a potom ho môžete podávať s kopčekom gréckeho jogurtu, s vyšľahanou šľahačkou alebo s osladenou kyslou smotanou. A ak by ste chceli vyskúšať niektorý z ďalších mojich tipov, tak my ho máme momentálne najradšej s arašidovou šľahačkou. Ako si spraviť túto arašidovú šľahačku, nájdete v recepte na blogu. Koláčik je super. Ak budete podľa tohto postupu, tak sa vám zaručene podarí.